Drahí klienti, chcem sa vám z celého srdca poďakovať za dôveru, ktorú ste mi prejavili počas tohto roka a za to, že mi dávate príležitosť robiť to, čo ma naozaj baví. Tento rok utiekol ako voda a práve aj vďaka vám sa nám, ako jedna BCR, podarilo nájsť desiatky nových domovov. Prajem vám veľa zdravia, šťastia, lásky, rodinnej pohody, mnoho pracovných úspechov a dobrých investíc do realít aj v novom roku. Teším sa na spoluprácu. Šťastná a veselé